Takže ukazujeme si, ako vymeniť palivový filter na i30 diesel 1,6. Ako prvé sme si uvoľnili filter vzduchový, ktorý sme potom uvoľnili túto šrobu, vyťahli sme baterku, dostali sme sa ku skrinke riadiacej, ktorú sme vlastne vyšrobovali týmto jedným šrobom a túto druhým šrobom. Tu sme hore museli týmito konektormi takto vytlačiť vlastne obidva konektory. Vyťahli sme to celé von. Dostali sme sa k palivovému filtru. Tu sme odpojili tento konektor tým, že to je taká fajka, takže vlastne tuto zo spodu sme sa dostali k tejto vlastne páčke a potlačili sme dole. Vyťahli sme to toto normálnym spôsobom 1, 2 vyťahnuť. Tuto sú trubičky, ktoré vlastne tu do modrej časti sme strčili kombinačky a vyťahli sme si tu 2 trubičky, ktoré treba povyťahnuť. Vyťahli sme celý filter von, celé sme toto odšrobovali a do spodu je tiež plastová hadička, ktorú sme tiež odšrobovali a vymenili sme filter a dali sme ho naspäť zašrobovaním a dostali sme ho naspäť do tejto polohy. Takže úplne celkom jednoduchá záležitosť. Takže môžeme vidieť, tu som prišroboval jeden šrob, tu je ďalší šrob, ktorý som vlastne prišroboval. To v tejto časti, takto sa to vlastne zacvakol som a stlačím to dole presne ako v tejto časti. Zatiahnem tento konektor. Toto sa mi to robí. Vložím baterku, je to zacvaknuté, vložím baterku, pripojím konektory a môžeme vyskúšať naplniť pootočením kľúčika do predštartovacej polohy celý filter. Je to tam tak blbo urobené, že tu sa treba uvoľniť šrob a nejak to tam vyheglaným spôsobom dať. Potom treba dať takúto ochranu na tejto časti a môžeme zapojiť. Dobre, môžeme to vyskúšať. Asi 10 krát, aby sa spustilo čerpadlo a načerpalo to tam. Uvidíme, či to pôjde. Dobre, podarilo sa nám to spustiť, museli sme ten kľúčik dávať jemne už na štart, aby sa motor jemne začal točiť, vtedy som počul čerpadlo a vtedy tlakovalo tú naftu, takže vyzerá to, že to teraz chytilo na prvýkrát, uvidíme, že či to teda pomohlo tento filter alebo nie.